štielky zadymím a uvidíme, ako na tom vyzerá medník. No ale odtiaľ to sa stiahli, takže včeli sa mi stiahli z medníkov. Mali tam zvyšok cesta, to je vybraté. Niekoľko včiel tam ostalo, ale minulý týždeň to bolo na niekoľkých rámikoch a teraz aha. Teraz je to úplne... No skúsme sa pozrieť do tých rámikov, že... Prilepili ho nejak. No tak to vyzerá medník. Zašpliechaný je trochu. Ale to je nič. Takže minulý týždeň bieda. No, čakal som, že to bude lepšie. Takže medníky druhé dneska asi nedám ešte. Ale by som možno... To je nič, to je bieda. Som to vystavali teraz, to bola medzistená. Nový rám. Toto je starší. A trošku zašpliechaný. No fajn, takže asi 400 gramov medu. Medníku. Ten medník má ešte čas. Teraz fakt rozmýšľam, čím dám tie druhé, ale asi na nič. Zamím ho až o týždeň. Ježiš, toto ich na série. Teraz pomaličky zobrať medník do... Tak, dobre. Dobre, mliečko dám sem na kraj. Tak poďme na vec. Ako môžete vidieť, to je úplne plný úl, hej. Toto je... Páne, som vám teraz ukázal to najsilnejšie včelstvo. Keďže z tohoto som... Veľmi... To mám veľkú radosť. Pozrieme sa, krajný rámik je ťažký. Takže podľa všetkého tu môže byť dosť zásob. Ale veru, že aj je. Takže presne ako som to predpokladal, budeme musieť narobiť odložence, lebo včely mi sťahujú zásoby viac menej do plodiska. Vidíte, že tu je to záviečko, ale nemám pocit, že ešte asi zimné. Lebo sú tu už letné, ťažko povedať, ale je tam kopec nektáru a nejaký peľ. Vám dám sem, sa mi ľahšie robí. Tak. No a idem skúsiť pozrieť ďalej, ako vyzerá. Minulý týždeň som si očistil Hoffmannove pliecka, kde ho vyberajú pomaly. Čiže som zistil, že rámik pritlačený tesne na deliacu stenu za prepážku je prakticky vyrabovaný. No, mám trúdy a nejaké vajíčka naložené. To je prvý plodový rámik a dosť vajíčok. Táto matka ploduje dobre. Ešte krajný plodový rámik. Pozrieme sa na túto stranu. V strede, najmenej nižšie, sú larvičky. Trúdov po kraji dosť, zatiaľ žiadna miska. Jedna je to ani nezaložená, takže tá hrojovka ešte troška čaká. Nie, nebojte sa, nevyrojil sa mi úl, ktorému sa dneska venujeme. Včelstvo, ktoré sa vyrojilo, po sebe zanechalo v úli asi 20 ďalších rojových buniek. V ostatných včelstvách v podobnej kondícii som našiel nejakú tú misku, avšak žiadna rojová nálada. Tomuto roju a jeho prehliadke sa ale budem venovať v inom videu. Kúboval som si, že si kúpim klieštiky, čo som si kúpil, veľké nič, takže takto. Hej. To je druhý plodový rámik a nejaké trúdy tu sú, pozerám po krajoch, však nevidím misky, absolútne. Jedna je tu na rohu, maličká, pozriem sa takto hore. No. Ale majú aj dosť plodu naloženého,
čo je super. To bude zrejme lepší systém natáčania. Som im rámik otočil, ale to už teraz ani trepatiť nebude. Takže ako som povedal, aha presne, vždycky mi tam hupne ten rámik do tej diery a tie včely trošku naštve. Čo sa mi v tých ďalších úloh, kde mám normálne klasické zábrany na rámiky rovné, čo sa mi v tých úloh nestáva. Hej. Teraz to musím čistiť, lebo tam ostávajú dosť veľké medzery medzi tými plieckami. A včely to zanašajú propolisom dosť razantne. Ťažko som ich naštval, ale mi spadol ten rámik. To zahrníme. Fúka mi vietor oproti, čo ma nebaví. Ale nezmierim, teda musím sa s tým zmieriť. Keď sa mi veľmi nechce, pozrieme sa na ďalší rámik. Zase sama robotnica, som zvedavý na ten stavebný. Aj k tomu sa dostaneme. Takže takto, toto je všetko pred vybehnutím. Je tam včely s peľom, ktoré tancujú, takže snažka snažka bude nejaká. Bohužiaľ nám stále fúka vietor. Ešte vám dokážem dlhšie takto. Ste to videli? Bohužiaľ stále fúka vietor a tak sa zrejme aké významnejšie snažky nedočkám. Aj keď 24 stupňov, 26 už je dosť počasie, ale to malo prísť pred dvoma týždňami, by bola iná. Hej. Teraz už keď sú odpytnuté všetky stromy, nejaké kvety sú tu po lúkach, ale už viac menej tá prvá majorita znáška, ktorá mohla byť, je preč. A bez absolútne žiadneho výsledku, takže ani v Rumunsku, darmo sme na dolniakoch, ani tu človek pri zlom počasí nespraví absolútne nič. Dneska ráno ešte pršalo, čakal som, že pôjdem na včelnicu skôr, ale tak, tu je ďalší rámik. Všetko je to viac menej vpredu, keď k ním bola trošku zima. Ťahali to vpredu, neviem prečo, ale je to aj vzadu. To je prvá miska, väčšia, ale je prázdna, nemudruším. Keď ja si myslím, že pri stave takomto sa asi veľmi rojiť nebudú chcieť. Viem, že včeli potrebujú na roje zásoby. Tých tu síce majú, ale to sú absolútne havčelstva bez trúdov, hej. Tie trúdy nekladú. Ináč, keď viem, že keď mali lepšiu znášku, tak im nestačili jeden stavebný. Niekto mi tam písal, že by som si mal zohnať kliešte. Aby sa mi jednoduchšie pracovalo s rámikami a ja som si ich aj zohnal. Ale už dva týždne som si ich zabúdam zobrať do bedničky. A troška vetor a hneď ich to naštve. Takže to je ďalšia skúsenosť, ktorú mám. Tieto hrebenie sú úplne na dve veci. Hlúposti, proste človek, ktorý radšej si tam dajte nejaké medzerníky. No, sú tu vajíčka? Čiastočne áno. Nie po celom ráme. To plodovanie, pozerám, že už v druhom uli ustáva. Hoď majú peľových zásob dosť. Vám to takto ukážem, tak tá polovica rámiku ste skoro plná peľu. Hej, mám tam nejaký nektár peľ. Takže zásobami tie včely nie sú nejaké úplne chudobné. Bohužiaľ to počasie má svoju daň. Si by sme my včelári chceli možné. Šielky si musia život zariadiť podľa seba, ako oni uznajú za vhodné. Jeden z nich štvrtie rukavice, takže niekto mal. Aha, tak toto bude stavebný. Nechcem ho veľmi nakláňať. Chcem sa na neho pozrieť hore. Chcem im teoreticky mohol aj vyrezať. Neviem, či tu je matka. Také trúdy tu majú, ale bez menej je to ešte otvorené. To vyzerá. Stavebný rámik, ten už bol raz vyrezaný von. To je druhýkrát. Ten nemá drot, takže ho veľmi nechcem nakláňať, nechám ho dnu. Zatiaľ ho nechám dnu.
ale predbehnem ho jedným rámom. Ja to dám takto. Tak. A predbehnem ho tým rámikom. Dám ho trošku viac na kraj. Takže bol do strede. Som zvedavý, či teraz budú za stavebným rámikom ešte mať nejaký plod naložený. Takže s tým plodovaním to bolo dosť biedné. Pozerám, že včely majú v tom plodisku zásob dosť, takže zrejme je to spôsobené tou zimou. Včely z medníka sa stiahli, oni už boli v medníku. Dosť významne nasťahované. A nejak ich to prešlo. Neviem, ešte trošku očistím ten propolis, hoďte, ale ten rámik pekne vošiel. Na to všetko pozerám, že tie včely sú dosť kľudné. Také nejaké jedovaté mám na rukách, ale to všetko je ešte v norme. Hlboko v norme. Dobre. Pomaličky ho strčím sem nazpäť. Takže pomaly, aby som vás nezničil. Myslel som, že nasadím druhý medník, ale pozerám, že aj z toho prvého medníka tie zásoby ubudli. Je troška prekvapenie všetko, ale oho, tak napokon majú plod aj tu. Čo som teoreticky ešte mohol posunúť. No, krajný plodový stále plný. Takže plodu máme dosť. Čím sa zachová znáška, čo bude fajn. Ale nemám ten pocit z tých včiel, aký som mal minulý týždeň. Je to také zbrzdené nejaké. Včielky sú dosť agresívne, pozerám, že aj keď ešte stále nelietajú v takom počte po mne, ale ja neviem, nemám z toho dobrý pocit. To počasie ničí tie včely. Hej, proste ten apríl, čo bol, to bola úplná katastrofa. Proste najprv 30, potom 6, potom zase 26, potom zase 6, potom zase mráz v noci a čo ja viem čo. Dobre, toto je zásobný. Musím takto dať tie zásobné na kraj. V medníku sú nasťahované, aj jedné aj druhé tam boli, ale to je úplne bieda, to pozerám, že tie plásty tam tak natlačí. Aj ten ramík mi tam padá, nechcem tam tie včely úplne stlačiť, lebo to bude prúser. No a teraz mi ho niečo zaseklo a rukavica. Aby ten medník, teda ten ramík spadol. Takže zásob majú v plodisku dosť. Ja im ich tam nechám. To nemá zamak zmyslu vyťahovať zo plodiska zásoby alebo dávať menšie plodisko, hlavne teraz. Jednu som prizabil trochu. Dobre. OK, tak im dám ten medník naspäť a tým pádom viem, čo môžem čakať pri tých ďalších včelách. Jedné medníky, stačia len jedný zatiaľ. Nejdem to nejak riešiť, lebo mám medníčkami. Sice som písal do fóra, že bez diskusie dám druhý medník, ale vidíte sami, že jedné to asi nemá význam. Ešte týždeň počkám. Ak ať nekvitne, ovocné stromy odkvitli všetky už. Momentálne bude viac menej prestávočka, takže jeden medníček im bude stačiť. OK. Aby sme mali s tým včelstvom, ja si toto zoberiem k sebe. Všetkých vás ešte zdravím a pekný víkend. Ahoj.